Ahojte priatelia kravnisti, dnes si ukážeme takýto menší test toaletných kempingových papierov. Na tento test som si pripravil 6 najpredávanejších kempingových toaletných papierov. A to sú od značky Fiamma, máme tu jeden bambusový, máme tu Pro Plus, máme tu Tedford, taktiež aj Camping For a máme tu aj Camping Gas. Tak a mám tu aj klasický toaletný papier. Takže otestujeme si, ako fungujú jednotlivé kempingové toaletné papiere. Taktiež pripojíme do testu aj klasický toaletný papier. Aby som nasimuloval podmienky, ako sú v toaletnej kazete, tak k vode pridám túto toaletnú kapsulu. Ja používam od značky Dometic. Za mňa sú najlepšie, sú síce drahé, ale celkom majú peknú vôňu a robia to, čo majú. Takže si ju rozpustíme vo vode, nalejeme ju do týchto sklenených nádob a do každej nádobky, budeme ich mať 7, si vložíme 3 ostrižky toaletného papiera. Necháme ich pôsobiť 24 až 48 hodín. Prídeme sa vždycky na to pozrieť, ako sa rozpúšťajú. Tak, sledujte ma až do konca. Tak a pripravil som si tu 7 nádob. Každú nádobu mám označenú hore na viečku. Tak ako som hovoril, mám tu rozrobenú vodu spolu s Dometic kapsulou, aby simulovalo to podmienky ako v toaletnej kazete. Tak ako prvý si vložíme Camping Gas. Vložíme si tam a dáme si tam 4. Čiže 4 ostrižky, 1, 2, 3, 4. Vložíme dovnútra. Máme to tam. Zatvoríme. Tak a ďalší máme Camp For. Taktiež si zoberiem z neho 4 ostrižky. Čiže 1, 2, 3, 4. Vložíme ich dovnútra. Ako ďalší máme bambusový. Táto značka je nejaký český výrobca. Zakúpil som ich minulého roku na výstave v Brne. Tento jediný som momentálne používal a bol som s ním veľmi spokojný. Uvidíme, ako ostane v teste s ostatnými. Taktiež 4 ostrižky bambusového. Ako ďalší tu máme tento Pro Plus. Všetky toaletné papiere som sa snažil zakúpiť, aby boli dostupné tak ako v Nemecku, v Rakúsku, v Česku a na Slovensku, takisto aj v Poľsku, v klasických obchodoch. Samozrejme najpredávanejší je tento Tedford, nakoľko ho ponúkajú všetci predajcovia. 1, 2, 3, 4 Pro Plus. Nasleduje Fiamma. Fiamma je v balení 6 kusov, takže to vychádzalo, sa mi zdá, že s najlepšou cenou. Materiálovo mi pripomína klasický toaletný papier, ktorý používame doma. Taktiež 1, 2, 3, 4. Fiamma. Teraz si dáme jeden z najpredávanejších a najpoužívanejších, je to Tedford. Uvidíme, ako dopadne v teste. Ako keď sa priznám, ten som ešte ani nepoužíval. 1, 2, 3, 4. Tedford. A samozrejme nakoniec, lebo veľa z vás karavanistov na rôznych stránkach a forách diskutuje o tejto problematike. Taktiež si vyskúšame klasický toaletný papier, je to trojvrstvový. Uvidíme, ako sa bude rozpúšťať. Takže 1, 2, 3, 4. No je z nich najhrubší, tak uvidíme, sám som na to zvedavý. Používal som to aj ja zo párkrát na takých menších výjazdov, keď som nemal tento kampingový toaletný papier. Tak, všetky toaletné papiere máme zatvorené v nádobách.
a vidíme sa o 24 hodín. A taktiež o 48 hodín. Tak, sledujte ma až do konca a uvidíte, ktoré sú z nich najlepšie. Znova sme tu po 24 hodinách pri teste toaletných papierov a ideme sa na to pozrieť. Ako prvý tu máme Camping Gas. Najprv sa na to pozrieme vizuálne. Za mňa sa celkom dobre rozpúšťal. Ja vám to potom ukážem. Bol jeden z tenčích, ale za mňa celkom dobré. Teraz ako druhý sme mali v poradí Camping For. Keby som to mal porovnať, tak tento sa celkom tiež dobre rozpustil. Neviem, či to vidíte. Či je to dobre vidieť na kamere. Ako ďalší je bambusový. Nakoľko ja som s ním bol spokojný, tak ma naozaj sklamal. Púšťa sa naozaj ťažko. Ako ja som v toaletnej kazete s ním problém nemal. Raz za čas. Neviem, či to vidíte. Ešte sú tam dosť veľké kusy. Čiže ten je to bambusový. A ďalší v poradí máme Pro Plus. Ten sa za mňa ako jednoznačne najlepšie rozpúšťa. Neviem, ako to vidíte úplne, už sú tam jemné časti. Ďalší máme Fiamma. Ten bol taký hrubší, skôr ako domáci toaletný papier, takže tiež sa rozpúšťa trošku horšie po 24 hodinách. Neviem, či to je dobre vidieť na kamere. Za mňa veľmi neúspel, neviem ako by to bolo pri používaní. A predposledný máme Tedford. Za mňa celkom v pohode, není to super, ako sme to mali vo Pro Plus a v Camping Gas. Tie zatiaľ za mňa sú najlepšie. V optickom teste tiež tu je vidno zo pár väčších kúskov. Áno, ideme do bonusového kola. Z toho kola som naozaj prekvapený. Z toho posledného. Tak sa sami pozrite. Je to klasický toaletný papier, trojvrstvový. Ako sa rozpustil. Takže som z toho naozaj prekvapený. Naozaj. Je to najlacnejší toaletný papier, klasický toaletný papier a pozrite, ako sa rozpustil. Je v podstate na kašu. Som z toho naozaj prekvapený. Fakt. Takže neviem, čo na to povedať. Fakt som z toho prekvapený naozaj, že sa tak rozpustil za 24 hodín. Vôňa toho dometiku je veľmi pekná. Nesmrdí chémiou veľmi, takže je to veľmi znesiteľné. Takže test po 24 hodinách ste videli. Za mňa zatiaľ po 24 hodinách najlepšie obstal asi klasický toaletný papier. To by bola číslo 1. Druhý, najlepšie rozpustný, je za mňa Camping Gas. Ten sa fakt celkom dobre rozpustil. A do tretice by som dal 2 miesta po 24 hodinách a to je Camping For a Tedford. Najhoršie na to, no ešte ďalší, ešte štvrté miesto by bolo
po 24 hodinách Pro Plus. Je to zlé, ale... A najhoršie sú na tom fiama a bambusový toaletný papier. Tie sa veľmi ťažko oddelujú a rozpúšťajú. Boli najhrubšie ako tento klasický toaletný papier. A za mňa je to naozaj prekvapenie. Naozaj, ešte pozrite si to poriadne zblízka. Klasický toaletný papier. A ako sa rozpustil. Za mňa pecka. Poďme si ešte ukázať, keď otvorím, takže... Tak a teraz si to ukážeme zblízka. Použijeme na takúto kovovú špajlu, aby sme si to pozreli detailne, takže... Ideme na to. Ako prvý máme camping gas. Ako vidíte, neviem, či to je dobre vidno, ale zatiaľ sa celkom dobre rozpúšťa. Tak. Čiže to bol camping gas. Camping 4 je ako druhý v poradí. Za mňa tiež celkom v pohode. Miešam to prvýkrát. Čiže to je For Camping, bambusový. Bambusový je na to úplne najhoršie, by som povedal. Je to veľký prepadák za mňa, nakoľko som ho používal. Mal som ho občas. Problém dostať z toaletnej kazety, ale prikladal som to k tomu, že som bol väčšinou na krátky čas. Čiže to je bambusový, za mňa naozaj veľký prepadák. Pro Plus máme ako ďalší. Naozaj veľmi celkom dobre sa rozpustil. Čiže Pro Plus. Ideme na fiamu. Fiama v tomto teste tiež veľmi zle obstála. Ako sami vidíte, sú tu veľké kusy, nerozpáda sa to ešte. Takže za mňa fiama sklamanie. A ideme na Tedford. Tedford sa tiež veľmi super nerozpúšťa. Ako vidíte, sú tu veľké kusy po 24 hodinách. Začal sa rozkladať, ale ešte stále sú tu veľké kusy. Takže za mňa nie je veľmi dobré. Nikdy som ho nepoužíval. Sú na ňo veľmi dobré ohlasy, všade ho predávajú, v každom kempingovom obchode. A za mňa neviem, ako funguje a sú s ním spokojní, ako ste s ním spokojní v toaletnej kazete, ale v tomto mojom teste v domácich podmienkach naozaj prepadak tiež. Ako po tomto teste by som si ho nekúpil. A poďme na bonus. Je to klasický domáci toaletný papier. A pozrite sa na to. Ako sa rozpustil klasický toaletný papier vo vode s kapsulou do toaletných kaziet Dometic. Je to za mňa fakt veľké prekvapenie. Najlacnejší toaletný papier do domácnosti
A takto funguje v toaletnej kazete. Tak, to je klobúk dole. Je to za mňa naozaj veľké prekvapenie. Ako teraz, keď pozerám na to, tak neviem, či budem osobne kupovať toaletné papiere do karavanu. Originálne jedine, keď tak naozaj tie, ktoré v mojom teste obstali najlepšie. Takže ako by som zhodnotil tento test dneska po 24 hodinách, takže za mňa dve prvé miesta je to Camping 4 a Pro Plus. Tie sa za mňa rozpočítali úplne super. Tesne na chrbte je Camping Gas. Dal som tomu druhé miesto spolu s Tedfordom. A najhoršie v mojom teste obstalo Bambus. To obstalo úplne najhoršie spolu s Fiamou. A kde by som priradil klasicky toaletný papier? Dal by som ho úplne na prvé miesto, dal by som ho úplne na prvé miesto a dal by som mu 1+. Naozaj ma to naozaj prekvapilo. Nie je to klasický kempingový toaletný papier, ale toaletný papier pre domácnosť a naozaj ma prekvapil. Takže máme tu dve prvé miesta, dve druhé, posledné prepadáky a bonusový, ktorý vyšiel úplne najlepšie. A vidíme sa o ďalších 24 hodín. Som na to fakt zvedavý po 2 dňoch, ako to bude vyzerať, či sa nejaké poradie zmení alebo nie. Tak dopozerajte ma až do konca. Tak ahojte priatelia karavanisti. Dnes tu máme ďalší deň po 48 hodinách a pozrieme sa na to, na optický test, ako to vyzerá u jednotlivých produktov, toaletných papierov, kempingových, takže ideme sa na to spoločne teraz pozrieť. Ako prvý sme tu mali Camping Gas, po 48 hodinách to opticky vyzerá veľmi dobre, kľudne sa na to pozrite. Opticky to vyzerá, že sa veľmi dobre rozpustil. Takže toto je Camping Gas. Camping 4. Tiež to vyzerá veľmi dobre. Ako tretí v poradí máme bambusový. Tak už na pohľad vidno, že po tých 48 hodinách je na tom lepšie ako po tých 24 hodinách. Už tam vidno menšie časti tohto toaletného papiera. Ako štvrtý v poradí máme Pro Plus. Takže tu sú fakt maličké kusky. Takže Pro Plus po 48 hodinách. Máme tu Fiamu. No pri tejto sa mi zdá, že nedošlo k žiadnej zmene po ďalších 24 hodinách od prvej optickej kontroly. Pozrieme sa ako ďalší, 6. v poradí je Tedford. Tu sa mi zdá, že je to opticky rovnaké po tých 48 hodinách. Takže pozrieme sa na posledný. Je to klasický toaletný papier, trojvrstvový. Nie je to, pripomínam, nie je to kempingový papier, je to klasický toaletný papier, slovenský výrobca Harmony, ktorý zvyknem používať ja doma, tak ako nejaký rakúsky. Škoda, že som si nezobral nejaký rakúsky toaletný papier, ale momentálne sme mali len slovenský, nakoľko som bol doma na Slovensku a tento toaletný som si papier zaobstaral kvôli tomuto testu. Takže
Optický test po 48 hodinách dopadol celkom dobre na niektoré produkty, ktoré sa mi zdali, že sú rovnaké, ako bolo po 24 hodinách. A teraz sa pozrieme na to, ako to vyzerá vo vnútri. Či je to naozaj tak ako opticky. Za pomoci takéto špajle si to pozriem, ako v prvom teste. Takže poďte sa so mnou na to pozrieť. Takže pripravil som si ich, dal som si dole vrchnačiky a ideme sa na to pozrieť, ako to vyzerá v realite vo vnútri. Čiže ako prvý je camping gas. Takže sú to aj väčšie, aj menšie časti. Pokúsim sa vždycky nabrať na novo. Oni sa v podstate lepia, ale celkom dobre sa to rozpadlo, si myslím. Aby ste videli na porovnávanie, hej, takže skúsim to ešte zamiešať. Vôbec som to nemiešal, nechal som to len takto, takže toto je camping gas. Pozrieme sa na ďalší. Camping 4. No tak tento, sú tu menšie časti, to už je vidieť. Čiže tento sa za mňa rozpadol lepšie. Ako tretí v poradí máme bambusový. Ako rozpadol sa, to vyzerá lepšie v pohári, ale stále sú tu takéto veľké kusy. Za každým, keď naberiem, tak... A už viem, prečo mi to robilo problém v tej toaletnej kazete párkrát po krátkych výletoch. Takže toto je bambusový. Teraz si pozrieme Pro Plus. Takže Pro Plus celkom dobré. Fakt sú tu maličké kúsky. Úplne malé. Ten sa za mňa rozpustil asi najlepšie. Teraz si pozrieme na Fiamu. Fiama je na tom rovnako ako ten bambusový. Sú tu stále veľké kusy a spájajú sa dokopy, takže pri vyprázdňovaní to asi nebude celkom super. Tak, ako predposledný máme Tedford. Opticky vyzeral veľmi dobre, ale tie sú tu trošku také väčšie kusy. Nerozpadlo sa to veľmi na maličké, na veľmi malé časti. Takže za mňa tento Tedford, no, čakal som od neho niečo viac, nakoľko všetky kempingové predajne a obchody ho odporúčajú. A ako posledný bonusový je klasický trojvrstvový papier. A pozrite sa na to. Je to klasický domáci trojvrstvový papier, žiadny kempingový papier. Je to slovenský výrobca Harmony a pozrite sa na to. To je proste bomba. Bomba, žiaden kempingový papier. A rozpustil sa najlepšie zo všetkých. Takže za mňa je to topka. Takže na 3. mieste sa umiestnili dve produkty a je to Fiama a Bambus, ktoré obstali v teste najhoršie. Sice tieto dva produkty boli najhrubšie a v podstate najjemnejšie na dotyk. Takže
aj možno z tohoto dôsledku, ako neodsudzujem ich, hej, lebo v podstate na dotyk a na používanie sú veľmi jemné. Otestoval som ich aj takto na jemnosť. V podstate za mňa 4 najjemnejšie toaletné papiere, jednoznačne Fiamma a Bambus. To bola topka. Potom tam bol Tedford a Campingaz. Tieto 4 boli najjemnejšie a jeden z nich, bambusový, bol trojvrstvový a taktiež aj klasický. Bol trojvrstvový, všetky ostatné produkty boli iba dvojvrstvové. Takže presunieme sa k druhému miestu. Na druhom mieste máme taktiež 2 produkty a s jedným z nich je Campingaz a druhý Tedford. A tadadadá, na prvom mieste máme dokonca až 3 výhercov, ktorí v mojom teste obstali najlepšie. A tým je Camping 4 a Pro Plus. To sú dvaja výherci kempingových papierov a najlepšie z nich na prvom mieste obstál klasický toaletný papier od firmy Harmony. Je to slovenský výrobca, takže za mňa je to 1+. Čiže naozaj top produkt. Nielen v domácnosti, ale aj v kempingu. Takže za mňa je to jednoznačný víťaz. Takže víťazov vieme, ale mám tu ešte pre vás jedno takéto bonusové kolo, ktoré som si spravil pomimo. Musíte chvíľočku počkať. Mám tu 2 výhercov a to je klasický toaletný papier Harmony a Camping 4 v obyčajnej vode. V obyčajnej vode po 48 hodinách. Pozrieme sa aj na to takto, lebo niekto nepoužíva chémiu, takže opticky Campingaz, ako sa rozpadol v čistej vode po 48 hodinách. A klasický toaletný papier, ako vidíte, je úplne na kašu. A pozrieme sa aj znútra, ako to vyzerá. Takže prvé si dáme Camping 4. Ako vidíte, aj v čistej vode sa rozpustil veľmi dobre. Za mňa top. A pozrieme sa na ten klasický trojvrstvový papier. Taktiež v čistej vode sa rozpustil perfektne. Takže za mňa nie je nutné používať kapsule alebo prípravky do toalety, ak tam nepotrebujete vykonávať potrebu. Takže aj v čistej vode sa rozpustia tieto toaletné papiere. Som rád, že ste ma pozerali až do konca a kľudne dole do komentára mi môžete napísať, poprípade aj aké značky, a určite niečo vyberieme, čo by ste chceli otestovať, ako funguje. A taktiež, keď chcete vidieť moje ďalšie videá, tak mi nezabudnite dať odber a taktiež like, aby vám neušli moje ďalšie videá. Tak, pri ďalšom videu, čaute.